Takže čaute, vítam vás tu, Little Brother. Dneska sme tu pri blbosti a tou blbosťou bude Stick fucking run. Baby. Ideme si zahrať multiplayer a battle game. Connecting, joining room, joining fucking room. Ready motherfucking hell. I'm ready. Hey, you must be ready. Už idú konečne 4, a to sa mi stalo poprvýkrát, že ideme na battle game 4. Ja vyzerám najkrajšie, čo na to poviete. Ja som ten prvý, aby ste vedeli. Ja som taký debil! Ja to viem viackrát hrať, ale to viem ako dlhšie hrať. Teraz sa mi to nejak nepodarilo. A trošku mi to trošili linku mi to posekáva. Octavio Farfan is very... ja mám takú krásnu tvár, pozrite sa na ten krásny fuckingský úsmev, čo môžete vidieť, ten taký sexy Octaviovský úsmev, že teraz zomrel, trošku rozsekala pivka, ale ako perfektne hrá to vlastne ide už to, ale už to tak ide, že on ťa normálne musí povedať, že ja som pán štrbavý Octavius, oh shit, ale pekný backflip, to je už niečo iné, to je niečo iné, Connecting room, to nemám rád, keď sa creatuje room, lebo tam som sám. Prečo? Ale inak. Dobre, teraz ideme na single player. Tab here to slide, tab here to jump. OK, fucking. A teraz taká pekná poloha, ležiatka. A ja zaužijem, používam moje schopnosti. Mám také sexy schopnosti proste, že viem prechádzať cez predmety, ktoré teraz použijeme raketu napríklad. Prečo ma to musí tam dať, kde hneď zomrem? Prečo? Vy ste debili. Play again, yeah, play again. Ja som dal skore 4000.